Zdravím vás pri prezentácii aplikácie Chovateľský denník. Pri prvom spustení sa ocitnete v záložke Denník. Pokiaľ nemáte ešte vytvorené žiadne skupiny ani zvieratá, program vás vyzve prejsť do záložky Správca. V tejto záložke si vytvárate vlastné skupiny, pridávate zvieratá a vytvárate akcie a udalosti. Je nutné vyplniť všetky polia, údaje o zvieratách je možné zmeniť aj po ich vytvorení. Taktiež môžete mázať skupiny, zvieratá, aj udalosti a akcie. Ďalšou funkciou v tejto záložke je ešte možnosť vytvoriť zálohu denníka a následne ju obnoviť. Napríklad pri prechode zo staršej verzie na novšiu verziu programu túto funkciu využijete. K zvieratkám je možné priradiť aj titulnú fotografiu, ktorú si jednoducho vyberiete z vášho počítača, ktorú ste si predtým buď odfotili alebo stiahli z webu. Pri vytváraní akcií si môžete zvoliť z niekoľkých ikón a taktiež aj farbu. Takto si jednoducho vytvoríte skupiny aj akcie podľa vašej potreby. Ak už máme vytvorené skupiny, vytvorené nejaké zvieratá, môžeme sa presunúť do záložky Denník. Táto záložka je hlavnou záložkou celého programu. V tejto časti si vyberáme zo skupín a následne si zvolíme zviera v danej skupine. Zobrazia sa nám základné informácie o chove. Taktiež máme možnosť pomocou ikony lupy vyhľadať odborné meno zvieraťa pomocou Google. Ak ste pri vytváraní zvieraťa uviedli aj dátum kúpy alebo ho nadobudnutia, môžeme vidieť jeho vek. V sekcii záznamy sa nám zobrazia všetky záznamy, ktoré boli pridané, čo je vlastne denník. Nižšie na kalendári sa farebne zobrazujú udalosti, ktoré boli vykonané v daný deň. A po kliknutí na dátum sa zobrazia akcie toho dňa. Ak chceme pridať záznam, jednoducho si označíme dátum v kalendári, vyberieme si akciu, môžeme dopísať poznámku a pomocou tlačidla pridať pridáme. Pre zmazanie záznamov zvoleného dňa klikneme na tlačidlo Zmazať záznamy. Ak by sme sa niekomu chceli pochváliť postupom chovu, použijeme tlačidlo Export denníka do TXT súboru. Keďže sa nájdu chovatelia, ktorí v jeden deň krmia naraz aj niekoľko desiatok zvierat, bolo by pracné pridávať záznamy osobitne, preto prejdeme na záložku Hromadné akcie. V jednotlivých 3 krokoch zvolíme akcie, vyberieme zvieratá, vyberieme dátum a uložíme záznamy. Napríklad, ak som dnes vlhčil a krmil všetky pavúky a 2 žabky, označím si ich, vyberiem si krmenie, vlhčenie, deň a pridám na jeden klik všetkým zvieratám krmenie a vlhčenie. Ak potrebujeme pridať aj poznámku k akcii, urobíme tak individuálne cez záložku Denník. Okrem iného sa vám zobrazuje počet zvolených zvierat, počet vybraných akcií a udalostí a nakoniec aj počet záznamov, ktoré budú pridané do denníka. Ak si chceme pozrieť, čo sme robili alebo čo sa dialo v jednotlivé dni, prejdeme na záložku Celkový prehľad akcií. V úvode sa zobrazujú štatistiky, koľko máme vytvorených skupín, koľko zvierat a celkovo koľko máme vytvorených záznamov. Ak sa v nejaký deň niečo dialo, je zvýraznený zelenou farbou. Po kliknutí na tento deň sa zobrazia všetky udalosti a akcie všetkých zvierat, ktorým sa v ten deň pridával záznam, teda že ste s nimi v tento deň niečo robili. Ak potrebujeme upraviť záznam zvieraťa, napríklad zmeniť jeho meno, alebo ste si spomenuli na dátum kúpy, alebo chcete zmeniť obrazok či doplniť informácia, alebo ste sa jednoducho pomýlili pri vytváraní, prejdeme na záložku Prehľad chovov. V tejto časti sa nám zobrazuje zoznam všetkých zvierat, ktoré evidujete. Ak na zviera klikneme,
Môžeme mu aktualizovať všetky údaje, ktoré sme mu napísali. Môžeme napríklad pavúkom do informácií dopisovať zvleky alebo pohlavie. V prípade akvária napríklad počet rýb a podobne. Je to len na vás. Taktiež môžeme presunúť zviera zo skupiny do inej skupiny a následne aktualizovať. Všetky údaje v tabuľkách si môžeme usporiadať podľa jednotlivých parametrov. Pre tých zručnejších si taktiež môžete sami pridať ikonu pre akcie, a to tak, že si ju stiahnete z webu, zmenšite na rozmer 32x32 pixelov a uložíte ju do priečinka programu do zložky img data /icons /events. Teraz je už len na vás vyskúšať si aplikáciu a rozhodnúť sa, či ju budete využívať. Za skúšku nič nedáte a nič vás to nebude stať. V prípade akýchkoľvek otázok ma neváhajte kontaktovať.